Ahojte, ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu. Dnes si spolu vyskúšame kozmetiku z reťazca Action, ktorá sa volá Max & More a bude to naozaj také first impression video, pretože ja som tú kozmetiku maximálne tak odbalila a vôbec som ani neskúšala, ani odtiene neviem, ako mi budú sedieť, takže bude to naozaj také skúšanie priamo na videu, ale poďme si teraz predstaviť tú kozmetiku. Reťazec Action je niečo také ako naše Pepko alebo Teddy alebo niečo podobné. Je to vlastne reťazec, alebo sú to predajne, kde máte od vymyslu sveta rôzne produkty cez kuchyňu, domácnosť, kúpeľňu, hračky, nejaké pomôcky, drobnú elektroniku, nejaké pochutiny sú tam. Je tam samozrejme aj kozmetika, ale majú okrem značkových produktov majú aj vlastnú značku kozmetiky. A táto značka kozmetiky sa volá Max & More. Nie je to len taká obyčajná kozmetika, že človek by si myslel, že nejaký reťazec urobí vlastnú kozmetiku a bude to lacné a nekvalitné. Ale ja som čítala nedávno nejakom nezávislom nemeckom teste bola vyhodnotená špirála z reťazca Action za druhú najlepšiu špirálu. Neviem presne, aké tam boli kritéria, ale porazila aj špirály, ktoré stáli 30-40 eur. Takže som veľmi zvedavá na túto špirálu, teda aspoň dúfam, že je to táto istá špirála. No ako som hovorila, sú to naozaj veľmi, veľmi lacné veci. Ja som urobila nákup za 21,74. Konkrétne celý tento nákup mám v tejto krabičke. A okrem dekoratívnej kozmetiky tu mám dve veci, ktoré sú trošku tak mimo, ale zobrala som na vyskúšanie. Je to tento avokádo One Minute Miracle kondicionér, ktorý obsahuje olej z mandla, alebo mandlový olej. Teda ten som momentálne teraz vyskúšala na vlasy, mám čerstvo umyté vlasy, takže nie je to zlý kondicionér, ale samozrejme budeme sa mu venovať potom v nejakom inom videu. A ešte takú nedekoratívnu vec som kúpila, túto platinkovú masku Feeling Nude, takisto s mandlovým olejom. Mám tam naozaj obrovský výber týchto masiek, či už takýchto klasických platinkových, alebo na pery, pod oči a rôzne. Čo sa týka zloženia, to zloženie je také jednoduché. Nie sú tam nejaké extra účinné látky, ale je to nejaká maska, ktorá by vám trošku mala zľahčiť tú pleť, trošku by vám mala dať do poriadku. A poďme už teda na tú dekoratívku. Ja som sa snažila nakúpiť všetko na komplet líčenie tváre. Jediné, čo som tam nezohnala, dosť prekvapivo, bol púder, bola lícenka. Akože vôbec absolútne žiadny púder nemali, absolútne žiadnu lícenku nemali. Napríklad za to bronzery tam mali až 3 typy, takisto aj rozjasňovače mali niekoľko typov, takže trošku taký nesúrodý výber, ale nevadí, čo sa dalo, som nakúpila, takže budeme to teraz spolu skúšať. Ceny, ja som si zobrala bloče, keďže sú to naozaj eurové záležitosti alebo eurové položky, tak nepamätám si, koľko čo stálo. Takže keď budem ten, ktorý produkt používať, tak vám senka niekde dám cenu, aby ste sa vedeli pozrieť, ale mňa najviac tohto nákupu zaujala táto obrovská paletka Pony, ktorá vyzerá vnútri takto. A táto paletka stála necelých 5 eur. No aby ste sa dlhšie nemuseli pozerať na túto moju nenalíčenú tvár, mali tam aj nejaký primer, ale keďže ja primery veľmi nepoužívam, keď idem vonka, tak používam SPF-ku ako primer a vlastne len takto na líčenie, natáčanie, fotenie používam primery a stačia mi tie 3-4, ktoré mám doma, takže som si ďalší kupovať nechcela. Ale keďže idem sa komplet líčiť, takže beriem si tento Essence Hello Good Stuff Glow Serum Primer, ktorý by mal byť s niacinami doma. Je to také trošku lepkavejšie a nejde mi to. Dobre, ide mi to. Takže ja si nanesiem primer a trošku počkám, kým sa mi to vstrebe. Inak, mám dosť škaredú pleť a strašne sa mi začali robiť vyrážky. Mám strašne obchaté pôry na lícach. V živote som nemala vyrážky, obchaté pôry na lícach. Moja oblasť bola vždy brada, vlastne táto oblasť bola vždy moja. Tam mám aj doteraz vyrážky. A mám taký divný pocit, že asi mi bude to SPF-ko upchávať pôry. Takže ten primer je, on je taký samo sebe lepkavý, takže mám trošku takú lepkavejšiu pleť. A mám tu dva produkty na pleť. Je to teda Matte Finish Foundation v odtieni 126. Nie som si úplne istá, či mi toto bude sedieť momentálne na tvár, pretože ja som pomerne dosť tmavá aj vlastne. Dobre.
som tmavá, takže bude to dosť tmavé, ale nevadím. Bol to vlastne jediný nejaký make-up, ktorý tam bol, tento Matte Finish Foundation, takže nemala som veľmi na výber. No takže vidím, že tento make-up momentálne mi farbou nebude sedieť, ale nevadí, vyskúšame ho aspoň, aký je. A asi myslím, že za chvíľu príde jeseň a už mi bude mi farbou. Takže vyskúšam aspoň krycú schopnosť a ako sa s ním pracuje. Na zapracovanie tohto make-upu si beriem húbku, pretože ja som tak nejako teraz v poslednej dobe taká húbková, takže zapracujeme to húbkou. Mal by to byť matný make-up, takže ja som si dala aj taký primer pod to, že by mal byť, čo to je glow make-up, či glow primer. Takže matný make-up, ktorý ale kryje dosť pekne. Takže videli ste, že keď som tu mala flaky po výrážkach a kryje to dosť pekne. Uvidíme to tomu obradu, ako to zakryje. Naozaj veľmi, veľmi pekné krytie, až by som to od neho nečakala, že to bude až takéto pekné. Takže takto vyzerá tá tvár s make-upom a vyzerá to dosť dobre. Potom tu mám korektor, ktorý je v odtieni 110 Hany. Dokonca v týchto korektoroch tam mali niekoľko odtieňov, takže celkom fajn sa dalo vybrať, aj keď mne sa zdalo, že tie odtiene síce boli tam napísané, ale tie korektory boli tak nejako v rovnakých farbách nakoniec. Ja si to dám trošku SMK, nech sa mi trošku tieto výraštičky zakamuflujú. Nakoniec aj tá farba toho make-upu nie je až tak zlá. Nakoniec ani tento korektor nevyzerá byť zlý, ale keďže ja mám dosť veľké kruhy pod očami, pretože momentálne teraz 2 dni som bola na pretekoch a som aj spuchnutá, opuchnutá, nevyspatá, jedla som hlúposti, lebo však, no, čo tam asi ťažko si nejakú zdravú stravu človek nájde, sme radi, že vôbec dačo. Takže aj tie kruhy pod očami mám dosť také výraznejšie. A takže si dám ešte druhú vrstvu a tu si zapracujem týmto štecom od Real Technique, ktorý je podľa mňa naozaj akože fakt topkový. Ak hľadáte dobrý štetec na korektor, tak toto je za mňa topka, naozaj veľmi, veľmi pekne a rýchlo zapracuje ten korektor a vlastne neberie vám ho preč ako tá húbka, to znamená, že zostáva vám takmer také isté krytie, ako keď si nanášate ten korektor, takže za mňa áno, aj korektor, aj tento štetec. A keďže, ako som hovorila, tak púder vo svojej kolekcii nemajú, tak ja si zapudrujem vlastne očné okolie tak, ako som zvyknutá touto húbkou pod oči a zvyšok si len zaprášim takýmto transparentným púdrom. Inak čím ďalej tým viac používam tento Loti púder, tak ja mám pocit, že on nie je úplne matný, on ako keby bol tak nejako doleskla, taký glow a nie úplne sa mi to páči. Prepudrovala som sa ešte týmto dermakolom a vyzerá to jednoznačne lepšie. Takže urobíme si kontúry a ja som tam našla takéto Duo Bronze and Highlight v odtieni 505 Goddess Glow. Neviem, či tam mali iné odtiene. Vyzerá to takto, urobíme si aj nejaké takéto rýchle swatche, ako to vyzerá. No. Vidíte ten bronzer? Lebo ja ho nevidím. Poriadne naberem tento bronzer. No, toto asi nebude dobre. Teda ideme na to. No, trošku to tej farby dodá na to líce, ale to je veľmi slabúčké. Kúšame to aj na druhé líce, ale toto je nič. Slavotka. Zatešila, že celkom fajn také duo, že človek by si to mohol brať aj na cesty, ale vôbec sa mi to na tej pleti nepáči. Nevadí, vyskúšame ešte vykontúrovať. Ako, keby ste videli, ako ja to teraz do toho riem, že naozaj to takto úplne beriem, takto, takto. A výsledok nič, ale vyskúšam si aspoň toto prebronzovať, tento vrch čela. No, nie je to také zlé a urobíme si aj kontúru nosa. Beriem si čistý štetec,
Pretože mám pod... Že mám pocit, že už sa začal sa ten bronzer tak ako keby uťapkávať a robí sa taká tá lesklá vrstva. Do tohto som šiahla zatiaľ len prstom a toto sa mi už utláča a zobrala som si naozaj čistý štetec na to, takže... Dobre, použijem licenku, zobrala som túto Catrice Cheek Lover v odtieni 010 Blooming Hibiscus, je to taký ten dupe na Nars Orgasm a urobím si s tým líčka, pretože ako som povedala, tak ja som v tom actione žiadne líčka, žiadny blush nenašla a som to pozerala aj na stránke, som si myslela, že som to prehliadla, ale nič také som na tej ich stránke nenašla, takže je dosť možno, že žiadny blush ani nemajú. Ale síce som zobrala takú lesklú licenku, ale to nám nezabráni tomu, aby sme vyskúšali aj tento highlighter, ktorý podľa mňa veľa vyhighlightovať nezvládne. A trošku na tom nose to vidno, že je to trošičku lesklé, ale toto duo, dobre, poďme ďalej. Nemajú púder, nemajú licenku, ale majú fixing spray. Zobral som fixing spray long lasting and hydrating, takže som na neho veľmi zvedavá. Dobre. Nesmrdí. Má skvelý roztrek. Veľmi jemnú stričku. Tento fixačný sprej vyzerá fajn, ale samozrejme to bude na nejaké dlhšie skúšanie, či je dobrý. Predtým, ja si urobím obočie, tak vyťahujem tento Lip Oil Grape Seed. Týchto lip oilov tam mali dosť veľa, ale ja som si zobrala tento... Len tak prvý, ktorý bol vlastne na tom stojane z grape seed, s olejom z hrozienkových jadier, alebo teda ja si to teda prečítam, či to tak vôbec tam, áno, je tu aj olej z hrozienok. A vyskúšam si tento olej, takže vidíte, že ja milujem olej na pery a mám dosť suché pery, takže medzi tým, čo si urobíme oči, tak si toto dám aspoň na pery a vyskúšam aj tento olej. Poďme teda na obočie. Ja som tam našla takúto mikro precíznu ceruzku na obočie. Zobrala som ju v odtieni medium brown, pretože tá tmavšia mi prišla už veľmi, veľmi tmavá, takže neviem, ako to bude na moje obočie a môžeme si urobiť aj nejaké také čiaročky na začiatok. To vyzerá veľmi dobre, tenučko. Má to na konci kefku, preto som to brala. Myslím, že tam mali ceruzky na obočie aj také tie klasické ceruzkové obočie. Klasické ceruzkové, pastelkové teda, alebo klasické ceruzkové ceruzky na obočie. No, viete, čo myslím jednoducho. Nie takúto vysúvaciu, ale takúto klasickú ceruzku. A poďme si teraz upraviť obočie. Takisto som tam nenašla žiadny fixátor na obočie, takže budem používať ten, čo mám doma. Ceruzka kreslí fajn. Môžem povedať, že nie, ale na to, čo používam ceruzku od Rimmel, od Maybelline, teda na to, čo používam tú ceruzku od Maybelline a od Essence, tak je tvrdšia. Jednoznačne tvrdšia je. Ale ono to nakoniec nemusí byť na škodu, pretože môže tá ceruzka vďaka tomu, že je tvrdšia, tak bude dlhšie sa s ňou dať pracovať, že sa nebude tak rýchlo míňať. Takže jedno obočie by sme mali, vyčešeme si a zase si robíme obočie takto. Ja robím takú čiarkovanú metódu, že popod moje prirodzené chlopky si urobím ako keby takú čiarku, nemusí to byť nejako dokonalé. Vykreslím si miesta, kde sa mi zdá, že je to trošku nejaké prázdnejšie. A trošilinku zahustím chlopky tuto na vrchu. A vlastne tú farbu z toho obočia takto rovnomerne vyčešem. Ak sa mi zdá niekde, že chýba trošku farby, ešte to tam dokreslím. Obočie je vlastne hotové. Farba mi je dosadla, takže nakoniec celkom fajn a beriem si fixátor od Essence, ako som povedala, momentálne mi už nejako prestal vyhovovať a naozaj nedrží mi absolútne nič. A poďme teraz na oči. Ja tu mám na oči, okrem tejto paletky, ktorú som vám ukázala, kde je 20 na tieňov, tak som tam objavila aj takúto sadu 10 ceruziek na oči.
ktoré stála 2,50 táto sada, hej, za 2,50, 25 centov máte jednu, farebnú ceruzku, ale poďme si ich teda vyskúšať, či vôbec kreslia tieto ceruzky. Ja som jednu vytiahla, lebo chcela som teda naozaj vyskúšať, že ako kreslí, takže z jednou som si tak čarla na ruku. A poďme si urobiť svoče a pozrieme sa na to, aké sú tie ceruzky. Toto sú svoče tých ceruziek. Sú veľmi mekučké, veľmi dobre sa s nimi kreslí. Ja som si nechala v ruke túto čiernu, aby som vám takto názorne ukázala. Vidíte to? Ja sa dotýkam a to kreslí. Tenká, hrubšia. Za 2,50, takéto balenie ako... Dobre, toto musím vyskúšať jednoznačne. Ale mám tu samozrejme paletku, ktorú chcem vyskúšať ako prvú. Takže poďme na tú paletku. A ja keď sa pozerám na tieto... Na tú farebnú skladbu, tak neviem, ale ja si myslím, že pôjdem do týchto rúžových odtieňov a spodnú linku robím týmito zelenými, aby sme trošku zistili aj pigmentáciu tých zelených, pretože tie zelené sú niekedy také dosť ošemetné, čo sa týka pigmentácie. Beriem si strapatý, chlpatý štetec a idem do tejto farby Gin Rosati. Potom na konci líčenia si urobíme swatche všetkých týchto tieňov, pretože určite ste aj vy zvedaví, že aké sú pigmentáciou. Dobrá som si taký pomerne tmavší rúžový tieň, ale nevyzerá to zle. Nie som si úplne istá, že mi to nebude flakatiť. Idem do tej svetlejšej rúžovej, ktorá sa volá Caregiver. A len si to takto ako keby na vrchu trošku začistím. Menším štetcom idem do Spring Crush, ktorá vyzerá byť naozaj veľmi, veľmi pekná, taká pastelovo-rúžová, ale mám taký pocit, že asi tam budú aj nejaké ketrblietky, že nebude úplne matná. A vykreslím si takto túto líniu. No, to vyzerá dosť pekne. Trošku to potiahnem takto, aby sa mi to pekne spojilo, tak vezmem tento štetec, ktorý som použila predtým. Na smavení si vezmem túto Love Bouquet, ktorú si dám na druhú stranu toho preciznejšieho štetca, aby sme zbytočne nebrali. Trošku si to oklepem. Zľahučka prášia. A idem vlastne len túto do tohto vonkajšieho okraja. Táto Love Bucket teda nie je nejak extra pigmentovaná. Mňa z týchto trblietavých farieb zaujala najviac táto. Idem prstom do tohto odtieňu Glistening. Nádhera. Ale aby sme to dotiahli všade, kde máme, tak si to tam zase na takýto plochý štetec, ktorý je ideálny na trblietavé tiene a si to poťahám vlastne takto cez celé viečko až trošku dozadu. Keďže chceme vyskúšať čo najviac tieňov, tak zasidiem prstom do tohto tieňu Warm Glow a prejdem cez stred. Keď chcem kontrastnejšiu zelenú linku, zoberiem si túto farbu Water Drops, ktorá vyzerá byť taká, že bude asi... Oni prášia v paničke, ale mám pocit, že takto už neprášia, neopadávajú hlavne teda. No, toto je veľmi pekná pigmentácia. A idem len takto úplne popri mihalniciach, pretože tým istým štetcom idem aj do tejto svetlej farby, ktorá sa volá Very Clover. Aby sme to mali ako keby také eros. Dvojfarebné, nielen jedna farba. Okay. Chcem vyskúšať aj tie lesklé zelené a beriem si túto Glowing Moss a dám si ju sem a sem. Idem si naličiť druhé oko a som naspäť. Na začistenie použijem túto farbu Free Spirit a táto paletka má dosť veľké zrkadlo, takže neviem, prečo sa neličím pomocou toho zrkadla. Takto si len prebehnem popod obočie a začistím si vlastne aj tuto tieto okraje.
A poďme teda na tie ceruzky. Samozrejme iné ako tieto tri ceruzky asi odo mňa nečakáte, že zoberiem. Takže toto je odtieň Bubble Lush, je to krásna pastelová ružová ceruzka a ja si s ňou urobím, dokonca mi už je tuto vrch ako keby odišiel, ako keby sa zlomil. Ja si urobím takúto moju obľúbenú pololinku tou ceruzkou, keďže je to ružové na ružovom, až to nejak extrémne to nevidno. Ale ako kreslí pekne. Beriem si zelený odtieň, Forest Green. Mne sa páči, že na každom tomto vrchnáku je napísaný odtieň, takže aby ste tie odtieni, aby ste tie vrchnáky nemali aj nejaké pooddelované alebo postrácané, tak máte to. Poďme teda do tejto vnútornej vodnej linky. No. Krásne. Toto kreslí fakt excelentne, že excelentne. A vyskúšam aj túto Ice Green a urobím si ako keby pokračovanie tejto linky. Trošku na tieni už nechce kresliť, ale nevadí. Dala to. Ako keby som si podkreslila tú ružovú. Vezmem si ešte hnedú v odtieni Hazel Eyes a urobím si túto dopredu. Takže vidíte, že toto kreslí veľmi pekne. Žiadne zadrhávanie, žiadne, keby to bolo suché. Tie ceruzky sú maslové, krémové. Samozrejme bude teraz asi záležať na tom, že či ako budú mať výdrž. Poďme na tú slávnu špirálu. Je to v odtieni samozrejme black, má to zase takú kefku, možno by sa dalo povedať aj v tvare presypacích hodín. A toto je fakt, že first impression, prvýkrát si dávam na myhalnice. Je dosť ľahká, aj tá tekutina sa mi zdá dosť taká riedka. Ale pekne rozčesáva myhalnice. Áno, trošku sa mi to tam otlačilo, nevadí. Pekne rozčesáva myhalnice a každá špirála, ktorá je nová, tak má tendenciu byť taká mokrejšia, takže až tak veľmi sa špirála úplne na prvýkrát nedá hodnotiť, ale nemôžem povedať, že by to bol na začiatku nejaký extra prúser, akože je to fajn špirála. Aj táto na prvé nanášanie. Aj keď je zas pravda, že ja mám dosť dobré myhalnice a mne takmer každá špirála sedí a robí mi pekné myhalnice, takže ja nie som veľmi relevantný zdroj pre vás, ktoré máte tie myhalnice tenké, rovné a podobne, nevykrútené. Oči by sme mali a ja som si dala dole ten olej. Mám tu dva produkty na pery. Je to ich kontúrka, ktorá sa volá, asi neviem, oni asi nemajú nejaké názvy, Blush Liner v odtieni 344 Muffin. A k tomu som si zobrala Satin Lipstick, takisto v odtieni 344 Muffin. Nie som si úplne istá, či tieto dva produkty, aké majú rovnaký názor, že či budú k sebe ladiť, pretože keď sa na to pozriete, asi aj áno. Ten rúž vyzerá byť dosť tmavý, ale chcela som také niečo v hnedej farbe, pretože ide nám jeseň. Takže ideme použiť kontúrku. Smrdí. Kontúrku mám, je veľmi príjemná, meká tá kontúrka, naozaj veľmi, veľmi pekne klže po perách, nie je to nič, niečo také tvrdé. Poďme teda na ten rúž, mal by to byť saténový finish. A je to skôr taký tint, ani by som to úplne nepovedala, že je to nejaká taká sýta farba. Vyskúšam si to pretrieť ešte raz, aj keď viem, že k tomuto líčeniu sa mi to úplne hodiť nebude. Dá sa z toho dostať aj viacej farby. Takže je to také budovateľné krytie tohto rúžu. Keďže ste zvedaví na swatche tejto paletky, takže tuto na ruke mám na komplet swatche. Toto je vlastne viac menej tá prvá rada, druhá rada. Toto je tretia rada. Takže vyzerá to naozaj veľmi, veľmi pekne. Veľmi, veľmi pekné, pigmentované
tiene najviac ma prekvapil tento zelený tieň, ktorý je vlastne ten, ktorý mám vlastne na tej spodnej linke, takže je naozaj veľmi, veľmi pekne pigmentovaný. Aj tieto hnedé odtiene sú veľmi pekné, zaujal ma tento tieň, veľmi, veľmi pekná, studená, hnedá farba. Takže s touto paletkou sa bude dať robiť naozaj veľké, veľké množstvo farebných lúkov, rôznych lúkov. Z tejto paletky som veľmi prekvapená, aj keď sú tam odtiene, ktoré sú trošku poslabšie, ako napríklad tento Water Drops, alebo tento svetlorúžový, ktorý som už používala. Videli ste, že nebolo to nič moc. Ale teda poďme si zhodnotiť aj ostatné tie produkty. Ako prvé som použila make-up a korektor. Tento make-up má celkom fajn krytie. Som z toho prekvapená, vyzerá celkom fajn na pleti. Samozrejme, ja vám budem vedieť povedať až neskôr, že ako sa správa na masnej pleti, či sa nerozbíja, či nezachádza do vrások, do pôrov a tak, ale zatiaľ na také prvé použitie vyzerá tá pleťovka veľmi, veľmi dobre. Korektor ma prekvapil. Toto je presne typ korektoru, ktoré ja mám rada. Je to krémový korektor, ktorý nezachádza do vrások. Vidíte, že pekne to drží. Má dobré krytie, také akurát. Je skôr taký krémovejší. Určite skôr pre zrelšiu pleť, alebo teda bude vyhovovať aj zrelšej pleti. Samozrejme, to neznamená, že by nemohol vyhovovať aj mladšej pleti. Tento Fixing Spray ma veľmi, veľmi prekvapil, pretože má veľmi pekný roztrek a pozeral som zložení, neobsahuje alkohol. Bohužiaľ, toto duo Bronze and Highlight ma veľmi sklamalo, veľmi slabá pigmentácia, nevyzerá to akože teraz už, keď som to tam navrstvila, ale bolo sa s tým treba hrať, naozaj je to tvrdé, v podstate nejako sa to ani nenaberá, ten odtieň je extrémne, extrémne svetlý, ten rozjasňovač. Neviem, toto sa mi nepáči, ale mali tam aj iné bronzery, takže nie ste odkázaní len na toto bronzing duo. Ceruzka na obočie, fajn ceruzka na obočie, za tú cenu podľa mňa ideál, má kefku, je to mikroceruzka, má myslím 2 alebo 3 odtiene, dá sa s ňou pracovať, trošku je tvrdšia, ale je fajn. Táto špirála, ako hovorím, zatiaľ ma veľmi neuhúrila, neočarila, pretože je dosť mokrá, ale ja si myslím, že ona ako vyschne, tak bude dobrá. Zatiaľ mi tie mihálnice robí také trošku také chcípačiky, akože nie som zvyknutá až na takýto slabý efekt, ale ako hovorím, ona je asi dosť mokrá, takže treba trošku viacej času, kým preschne a bude vo svojej plnej kvalite. Týchto 10 farebných ceruziek, to je bomba. Keď už fakt nič iné z Action si nekúpite, kúpte si týchto 10 farebných ceruziek, pretože oni sú naozaj perfektné. Vidíte aj tá svetlozelená, že má krásnu pigmentáciu, táto zelená, rúžová, perfekt, perfekt, naozaj. Veľmi som z nich prekvapená. Uvidím ešte pri dlhšom používaní, či sa nebudú otierať, rozlievať, rozmazávať, miznúť a podobne, ale takto na prvé použitie sú úplne, že perfekt. Tento lip oil vyzerá byť naozaj veľmi dobrý. Zatiaľ mi tie pery nevysúšoval. Je to dosť veľké balenie za dobrú cenu. Uvidím. Dúfam, že bude dobrý, pretože naozaj potrebujem nejaké dobré lip oily. Ceruzka na pery, dobrá, dokonca má vzadu strúhadlo, je naozaj taká meká, pekne klže po perách. Tento satin lipstick, tá farba, viem, že momentálne sa mi k tomuto líčeniu nehodí. Je to skôr taká, dá sa teda navrstviť aj slabšie, tmavšie, trošičku asi bude flakatiť, ale na perách to nejak extra nevidno. A táto paletka, z tej som maximálne nadšená, pretože paletka za 5 eur s takýmito tieňmi a odtieňmi, s 21 tieňmi, so zrkadielkom, akože bomba, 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 naozaj veľmi odporúčam. Takže toto bolo moje first impression, skúšanie kozmetiky z lacného reťazca Action. Viem, že tých predaní na Slovensku nie je nejak extra veľa momentálne, môže 5 alebo 6, ale myslím si, že čím ďalej, tým viacej budú otvárať, takže budete to mať možno, že v každom nejakom väčšom meste a budete sa vedieť k tomu dostať. Táto kozmetika určite nie je márna. Sú tu veci, ktoré sú dobré, predpokladám, že z tohto, čo som nakúpila, si mnoho vecí obľúbim a budem ich používať, niektoré ani tak veľmi nie. Tie ceny sú ľudové, tie ceny sú také, že ani sa nemusíte pozerať, že vôbec koľko to stojí, pretože to sú eurové záležitosti a naozaj, ak aj ste mladé dievča, nemáte peniažky nejako na drahú kozmetiku, toto je kozmetika naozaj, ktorá,
ktorá je funkčná, dá sa s ňou pracovať, sú to dobré produkty, takže za mňa určite áno a som veľmi prekvapená z tejto kozmetiky, že je až taká dobrá, až na to bronzing duo, inak to ostatné bolo fakt veľmi dobré. No ja vám ďakujem, že ste sa dostali na koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám takéto first impression video páčilo a keď bude zase nejaká nová kozmetika, nejaká nová firma, ktorá bude ponúkať kozmetiku, tak samozrejme first impression u mňa musí byť. Ďakujem ešte raz za pozretie tohto videa. Bola by som veľmi rada, ak by ste mi dali odber na môj kanál, pretože naozaj mi to veľmi pomáha. A zároveň, ak máte Instagram, tak toto je názov môjho Instagramového konta, prípadne sa volám takisto, ako sa volám tu. A dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte.